Totalitná cenzúra na Slovensku začala. Vláda sa pod rúškom vojny na Ukrajine chystá zablokovať väčšinu opozičných médií. Podľa zákona, ktorý schválili vládni poslanci v ultrarýchlom režime len tento piatok, môže najvyšší bezpečnostný úrad zablokovať prakticky akúkoľvek web stránku alebo akýkoľvek infoportál len na základe toho, že ho minister Naď a Korčok alebo Mikules označia za dezinformačný kanál. Podľa prvých vyjadrení predstaviteľov vlády bola takto zablokovaná už Infovojna.sk. Takisto iné portály ako napríklad Hlavné správy, Hlavný denník alebo Zemavek čelia ťažkým hackerským útokom a sú po väčšinu času nedostupné. Kto za týmito hackerskými útokmi stojí, si myslím, že každý vieme domyslieť sám. Rozsah škôd, ktoré tento vládny protiopozičný návrh médiám spôsobil, zatiaľ zisťujeme. Dnes som sa obrátil na Najvyšší bezpečnostný úrad s požiadavkou, s otázkou, aby mi sprístupnili zoznam médií, zoznam web stránok, ktoré na základe tohto zákona zablokovali, aby mi sprístupnili, kto požiadal o ich zablokovanie, na základe akých argumentov ich chceli zablokovať alebo zablokovali a kto rozhodol o ich zablokovaní. Takisto ma samozrejme zaujíma, ktoré stránky sú v procese nejakého blokovania. Viete, označiť teraz všetky opozičné médiá za ruských agentov a na základe tohto ich zablokovať, vymazať z verejnej diskusie, je jednoducho chorý a šialený totalitný nápad. A treba to jasne a nahlas pomenovať. Toto už predstavitelia vlády Mikulec, Naď, Korčok a ostatní vyslovene preháňajú. Celá táto kríza na Ukrajine pripomína vo veľkom krízu s covidom, ktorá zrazu zázračne skončila. Aj vtedy. Jedna vec bola tá samotná zdravotnícka kríza, ten samotný vírus a úplne iná vec bolo to, čo sa robilo nad rámec. Všetky tie totalitné opatrenia a všetky tie obmedzenia. Aj teraz. Jedna vec je samotná vojna na Ukrajine, ktorú si myslím, že každý odsudzuje, ale druhá vec je, ako sa to vlády na západe a aj na Slovensku snažia zneužiť na zničenie a zlikvidovanie akejkoľvek opozície alebo ľudí s iným názorom. Vážení vládni predstavitelia, ja sa obávam, že ešte 2 týždne tohto vášho nepríčetného protiopozičného besnenia ministra Naďa. Ešte 2 týždne toho neúprimného moralizovania Čaputovej a ľudia začnú strácať solidaritu s Ukrajinou. Jednoducho im to zhnusíte. Tak, ako ste im zhnusili a zdiskreditovali boj proti korupcii, čo je pojem, ktorý sa podľa môjho názoru zdiskreditovať ani nedal, ale vy ste to svojim politickým talentom dokázali, tak sa obávam, že zdiskreditujete aj tú solidaritu s Ukrajinou. Jednoducho to ľuďom, ako som povedal, zhnusíte. Hnutie Republika jednoznačne odmieta vojnu ako nejaké riešenie a takisto odmietame vojenský útok na Ukrajinu. Rovnako tak, ako sme odmietali a kritizovali aj americké vojny, ktorých bolo niekoľko v podobnom duchu, či už to bolo napadnutie Iraku, Sýrie, Líbie, Afganistanu, kde si to tiež Američania zmysleli, že tieto štáty jednoducho idú dobiť a dostať pod svoju sféru vplyvu.